My sme smelí vajaci, šable flinty máme, ničoho sa nebojíme, pracovito odlašíme, a kto sa nás nebojí, tomu pokoj dáme. Tak, vojaci si nastúpili krásne. Aha. Bravo. To bolo krásne. Nekričíme. Teraz bude počuť, kto kričí. Nekričíme zle. Ona sa slušne dneska. Jedna ručka na pestičky, zavrieme ich do pestičky. Bum, bum, navrátka, to je rozprávka, ručičky sa spolu